Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vítajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre ohnivý element, pre znamenia ako baran, lev a strelec, ale aj pre všetkých, ktorí sa v tomto období nachádzajú v energii ohňa. Keď vstupujeme do ohnivého elementu, vstupujeme do energie vášne, životnej sily, tvorivosti, odvahy, pohybu a osobnej identity. Jún 2026 prináša ohnivému elementu veľmi silnú tému. Kam v živote ešte stále dávate svoju energiu, aj keď vaša duša už cíti, že tým strácate sami seba. Mnohí z vás môžu počas júna cítiť, že vo vás rastie silná potreba zmeny. Ako by ste už viac nedokázali pokračovať spôsobom, ktorý vás vyčerpáva, obmedzuje alebo emocionálne dusí. Niektoré situácie vo vašom živote sa mohli dlhší čas udržiavať len silou vašej vôle. Ale jún môže priniesť moment, kedy si začnete uvedomovať, že nie všetko musíte zachraňovať. A práve toto môže byť pre ohnivý element veľmi dôležité uvedomenie. Pretože vy dokážete bojovať, dokážete vydržať, dokážete niesť veľa. Ale niekedy sa z boja stane zvyk a človek potom zabudne, ako vyzerá pokoj. Mnohí z vás môžu cítiť, že vo vás rastie určitá netrpezlivosť. Nie preto, že by ste boli slabí, ale preto, že vaša duša už nechce ďalej stáť na mieste. Niektorí z vás môžu počas júna pocítiť veľmi silnú potrebu urobiť rozhodnutie, ukončiť stagnáciu, povedať pravdu alebo konečne začať myslieť aj na seba. A práve toto môže byť bod obratu. Ohnivý element má obrovskú schopnosť motivovať ostatných, ale niekedy pritom zabúdate, že aj vy sami potrebujete podporu, pochopenie a priestor na oddych. Jún vám môže ukázať, že neustále dávanie energie bez regenerácie vedie k vnútornému vyhoreniu. A preto môže byť tento mesiac veľmi dôležitý pre vašu životnú rovnováhu. Niektorí z vás môžu cítiť, že sa vo vás prebúdza stará verzia vás samých. Sebavedomejšia, odvážnejšia, autentickejšia. Ako by ste si postupne začínali spomínať, kým ste boli predtým, než ste sa museli prispôsobovať všetkým okolo seba. A toto je veľmi silná energia, pretože oheň, keď je potlačený príliš dlho, začne horieť smerom dovnútra. Ale keď dostane priestor, dokáže osvetliť celý život. Mnohí z vás si počas júna začnú uvedomovať, že nemusíte neustále dokazovať svoju hodnotu. Že vaša hodnota existuje, aj keď nič nezachraňujete, neriešite a nebojujete. A možno práve toto bude vaše najväčšie liečenie. Dovoliť si existovať bez neustáleho tlaku na výkon. Ak máte pocit, že hovorím o vás, toto čítanie je pre vás. Poďme sa teda pozrieť na váš príbeh. Prosím, Spirit, dajte nám všeobecnú energiu, ohnivé znamenia, ohnivý element. Jún 2026, kolektívne čítanie. A tu je presne karta, ktorá doslova doplňa náš úvod a síce nurture, vyživte. A je to o vás, musíte vyživiť samých seba. Nemusíte už vyživovať druhých neustále. Tí, ak sú dospelí, by sa mali starať o seba, ak sú ešte deti, môžete im pomôcť, ale taktiež učiť ich príkladom a teda nie tým, že všetko robíme za nich. Výživa. Vyživujte samých seba. Je tu veľa slnečnej energie, aj keď číslo je 3, trojka je o tímovej práci, spolupráci, ale cítim tú slnečnú energiu. Môže byť, že slnko bude pre vás fyzicky veľmi dôležité v júni a teda bude dôležité pre vás sa naozaj napojiť na slnečnú energiu, čerpať z nej energiu, pretože áno, ohnivý element aj lev je slnko a je v podstate v tarote karta slnko reprezentuje leva. Je to o tom, že slnečná energia vás dobíja a vyživuje.
nie len vás, všetkých nás, ale špecificky pre ohnivý element, pre ľudí, ktorí sú tu a teraz v ohnivom elemente. Takže naberajte doslova výživu zo slnka, opaľujte sa doslova, samozrejme v tých bezpečných hodinách, ale prijímajte slnečnú energiu a doslova nechajte, nech sa kúpete v tej slnečnej energii, v tom slnečnom žiari, pretože je pre vás liečivé a vyživuje vás aj tu a teraz. Špecificky v júni budete to potrebovať. A to vám potom pomôže byť viac v súlade s druhými a byť v tej tímovej energii, znášať lepšie energie druhých ľudí, možno tolerovať lepšie, ak vás iritujú istí ľudia, naučiť sa, ako možno nelpieť na detailoch, ale skutočne povedať si, OK, každý je na tej svojej ceste a každý má tie svoje problémy a teda nemusím na všetko teraz ukazovať, poučovať ľudí stále a naprávať ich. Jednoducho môžem aj sa ja naučiť niečo tolerovať, možno kusnúť si do jazyka niekedy je lepšie ako niečo povedať. Niekedy. Samozrejme, nechceme si zablokovať krčnú čakru, že si nemôžeme vyjadriť to, čo chceme. To nie. Ale nájsť taký ten zdravý balans. Druhá karta sa volá, že tie najtmavšie obavy, ktoré máme v živote. A teda každý z nás má isté tie negatívne scénáre v hlave a tie sa niekedy premieľajú neustále a hovoria nám isté negatívne možnosti do budúcna. Samozrejme znamená to, že utekáme do budúcna a utekáme do budúcna so strachom. Nie s dôverou, nie s vierou. A toto by sa malo zmeniť. Ak chceme niečo zmeniť, musíme v prvej rade zmeniť spôsob, ako myslíme. Pretože na čo myslím, to som. Moje myšlienky vytvárajú realitu. Dnes si tvorím budúcnosť mojim myslením, mojimi myšlienkami. To, čo dnes zažívam, je výsledok môjho myslenia z minulosti. A teda sú tu isté obavy. Sú tu isté tmavé scénáre v hlave, ktoré neustále vám nedovolia posunúť sa ďalej. V podstate to hovorí o tom, že vy ste sami limitáciou samých seba. Nikto a nič vám nebráni v dosiahnutí vašich snov a túžob. Všetko, čo vám bráni, je vaša myseľ, vaše myšlienky, vaše nastavenie mentálne. Tretia karta je láska, je to číslo 6, takže šestky sú väčšinou o minulosti a teda bude to naozaj o tom, že sa vám niekto z minulosti, z tohto života vracia do života a chce druhú šancu, alebo je to o tom, že ak ste single, prichádza konečne soulmate do vášho života. Pretože šestky definitívne v tarote sú spojené s minulosťou, ale tým, že čas v tarote nie je iba taký, aký máme tu na trojdimenzionálny, ale prelíva sa do minulých životov, takže tým pádom môžeme hovoriť aj o karmickom spojení, o soulmateovi, ktorý prichádza a konečne si máte naplniť ten svoj duševný kontrakt, ktorý ste si podpísali predtým, než ste sa inkarnovali do tohto fyzického tela. Veľmi dôležité, takže sú tu strachy, môže byť, že áno, ak je to niekto z tohto života, kde to prvýkrát nevyšlo, je veľká šanca, že áno, teraz to vo vás vyvoláva strach. Čo ak len znova stratíme čas, dáme sa opäť dohromady, dáme si druhú šancu, vyskúšame to niekoľko týždňov, mesiacov, možno rok, dva a neskôr zistíme, že aj tak to bolo nesprávne, nebola to správna voľba, len sme zase stratili rok, dva navyše. A toto by mohlo byť, táto kombinácia. V každom prípade naberajte energiu z prírody, zo slnka a tá vám pomôže potom aj mať jasnejšiu myseľ a rozhodovať sa viac intuitívne. Nie mysľou, pozor, vaša myseľ je ovplyvnená tmavými strachmi. Samozrejme, nie sú to fantázie všetko, je to založené na nejakej skúsenosti z tohto života alebo karmickej skúsenosti, ktorá je niekde v podvedomí aktívna a neviete ju vedome definovať, ale tá by potom spôsobovala napríklad aj to, že sa mi v živote opakujú isté situácie. Napríklad každý vzťah sa skončí rovnako. Každý vzťah, dajme tomu, každý muž ma opustí, alebo z každej práce odídem, alebo ma prepustia, alebo sa tam nudím. A jednoducho mám isté vzorce v živote, ktoré sa neustále opakujú a nemám na ne
vedomú odpoveď, prečo sa to deje. Neviem, prečo sa mi to deje, len sa mi to deje. Tam potom sa nám jasne ukazuje, že tu môže byť karmický vzor, ktorý potom automaticky ako autopilot nám ako prvú reakciu v každej novej situácii dá do hlavy ten negatívny scenár. Toto nevíde. Možno ma chcú oklamať. Ak je to vo vzťahoch, tak áno, prichádzajú ma využiť, zneužiť a nechajú ma tak a nakoniec nebudem mať nič. A tam je potom veľmi tenká línia. Čo je ten vzor, ktorý sa opakuje, pretože je to karmický vzor, alebo čo je manifestácia, pretože niečo sa mi stalo tu v tomto živote a teraz sa tak bojím toho, že sa mi to znova stane, že si to v podstate manifestujem a opakujú sa mi tie situácie. Takže ako zistíte ten rozdiel, čo je karmické a čo som si vytvorila a vytváram si neustále mojim negatívnym myslením tu v tomto živote. Rozdiel je taký, že ten karmický vzor je u vás prítomný od malička. Čiže ešte keď sa vrátite do obdobia škôlky a základnej školy, tak už tam uvidíte, že ten vzor bol aktívny a existoval. Pokiaľ zistíte, že mali ste prvé vzťahy ešte na základnej škole, na strednej škole, dobré, harmonické, bolo to fajn a potom bola nejaká negatívna skúsenosť a po nej sa všetko rútilo, tak potom je to vzor, ktorý sa vytvoril v tomto živote a v podstate si ho udržiavate pri živote vlastným nízkym sebavedomím a tým, že sa bojíte a vytvárate si znova ten program strachu je aktívny a teda keď si poviem, že mi tento vzťah nevíde, tak mi samozrejme nevíde. Ale neviem si povedať, že mi vyjde, lebo ten strach je väčší ako ja. A to je niečo, čo si viem vedome uvedomiť, že áno, stalo sa to v tomto živote a začalo to odvtedy. Mám tam ten medzník, viem tam dať tomu časovú os, že vtedy sa to stalo a potom všetko išlo dole vodou. Pokiaľ ja nemám tú časovú os, nie som si vedomá a odjak živa to bolo tak veľakrát hovoríme o karmickom vzore. Karmické vzory čistíme pomocou Reiki z PLR, Past Life Regression, regres minulých životov, kdežto bloky z tohto života riešime Reiki liečbou na diaľku. Reiki liečba na diaľku je video, ktoré som urobila pred niekoľkými týždňami, dám ho na konci tohto videa vľavo hore. Na obrazovku uvidíte ho, môžete si ho pozrieť, pretože tam sa dozviete, ako sa čistí vlastne tento život a tie emočné nánosy v tomto živote. Video na karmické čistenia plánujem robiť na konci tohto týždňa, takže o týždeň by ste ho mohli vidieť a pozrieť si aj to a potom zistiť, kde pasujete. Vždy používajte vlastnú intuíciu, čo mi viac sedí, čo so mnou viac rezonuje. Som tento prípad, potrebujem toto čistenie, alebo som ten prípad, potrebujem tamto čistenie. Prípadne, samozrejme, prečistiť sa nedá, čiže kľudne môžete si dať obidve liečby a samozrejme tam máte aj najlepší, najintenzívnejší výsledok, pretože karmické čistenie, ak si aj neuvedomujem, že mám isté karmické bloky, vždy mi pomôže posunúť sa ďalej. A to si neuvedomujem často, až kým si to neodstránim a vtedy si poviem, wow, toto je rozdiel, teraz som zistila, že začínajú mi vadiť tieto veci alebo títo ľudia a dovtedy som to tolerovala. Hej. Začínate byť iný po karmickom čistení, začínate mať iné vzory správania, tolerancie, iné hranice osobné a samozrejme potom neskôr manifestácie. Takže poďme sa pozrieť na príbeh, som zvedavá, pretože je tu táto kombinácia. Vyzerá to naozaj, že niekto z minulosti sa vám vracia a vytvára to vo vás strach. A neviete, ako s tým naložiť. A preto je tu toto čítanie, aby vám doslova pomohlo zmeniť spôsob myslenia a nastaviť sa tentokrát pozitívne. Wow. Takže prosím, dajte nám 4 karty, 4 týždne. Jedna karta na každý týždeň v mesiaci jún, kolektívne čítanie. Ďalšia šestka. Je to jasný príbeh, presne ako sme povedali na začiatku, ten príbeh tu je. Myslím, že tieto sú tak, lebo aj spadli v takom poradí. A táto
ostáva, jasné. OK, takže či chcem, či nie, je tu 100% potvrdený príbeh úvodných kariet, čo samozrejme aj nám hovorí o tom, že sme perfektne napojení a sme v súlade s tou energiou, ktorá je čistá, jasná a príbeh je tiež čistý, jasný. Takže prvá karta 5 mečov v reverze. V správnej pozícii 5 mečov znamená konflikt. Konfliktná energia, či už hádka s niekým, alebo naozaj môj vlastný vnútorný mentálny konflikt. Som v chaose, v polemike, mám na výber z viacerých vecí, neviem sa rozhodnúť a je tu mentálny chaos. Ale aj naozaj 5 mečov je, že sa s niekým pohádam, máme argumentáciu, máme výmenu názorov, môže to byť aj hnev, zvýšený hlas, kľudne silný argument, silná hádka. V reverznej situácii hovorí, v reverznej pozícii karta hovorí o tom, že tu niečo také bolo. Čiže toto už bolo. Tu bol konflikt s partnerom, s partnerkou, tu bol konflikt. A pravdepodobne ten konflikt vyústil do separácie. A teda nie ste spolu. To je tá karta 6, láska. Bol tu vzťah, ale skončil sa škaredo hádkou, argumentov. Niekto obvinil niekoho z niečoho, možno ten druhý človek sa na to urazil a jednoducho koniec, separácia. Avšak vy ste soulmate. Vy máte tú prácu pred sebou, ten kontrakt soulmateský, ktorý ste si podpísali ešte predtým, než ste sa narodili do tohto fyzického tela. A vy ste si tento kontrakt ešte nenaplnili. A toto sa deje, keď sa vzťahy istým spôsobom rozídu, znova zídu. Je to presne pre túto dynamiku, že tie duše si tu prišli niečo vymeniť, ale jedna je v egu, druhá je v intuícii, jedna vie, že majú byť spolu, druhá to necíti, pretože je v egu a teda tá jedna tlačí na ňu, hej, poďme si toto konečne dokončiť, na to sme tu prišli a druhá je taká, že ale mne sa teraz nechce a ide na to čisto vedomo. Môžete to byť vy inak, dámy a páni, kto ste práve v tom vedomom, v tej logike, v tom, že tento človek možno nie je pre mňa najlepší, možno nemá spoločenskú pozíciu, ktorú by som si predstavila vedľa seba, nemá možno vzdelanie ako ja, nemá možno toľko peňazí ako ja, alebo naopak možno má príliš veľa peňazí, príliš vysoké postavenie a ja sa necítim vedľa neho rovnocenná. To je jedno, aký je tu konflikt mentálny, aký je tu medzi vami rozdiel, možno to je vekový rozdiel. Niečo vás tu mentálne brzdí, samozrejme vy brzdíte sami seba s vlastnou mysľou, s vlastnými myšlienkami, a nechcete dať šancu tomuto vzťahu. Avšak tento vzťah je osudový a v realite mnohí z vás, samozrejme toto je kolektívne čítanie, nemôžem povedať, že všetci, ale mnohí z vás, ktorí ste tu a teraz a pozeráte toto video, vy by ste v tom vzťahu mali byť, pretože to je tá práca, ktorú ste si určili, že ju chcete zvládnuť, tá skúsenosť, ktorú máte zažiť v tomto živote. A teda tu by bolo ideálne dať tú šancu. Druhá karta, druhý týždeň júnový, je 6 mincí a to je karta štedrosti z vesmíru. Vesmír vám dáva túto príležitosť, aby ste konečne niečo si aj odškrtli, že áno, urobila som si to, na toto som tu prišla, ale aj samozrejme je to kredit, pretože je to pozitívna karta. 6 mincí je karta, že vesmír je štedrý voči nám, niečo nám dáva. Tá osoba je dar z vesmíru. Aj keď sa vám to mentálne nezdá, aj keď si vytvárate tie mentálne prekážky, odpoveď je áno, toto je dar z vesmíru. Vy máte byť spolu. Akokoľvek zvláštne, čudné sa vám to zdá. Toto je ten pravý, tá práva. A viem, že na povrchu tak nevyzerajú. Nemáte ich zaradených do vysnívaného partnera, partnerky. Ale sú to ten ideálny partner tu a teraz pre vás. A áno, prichádza tu potvrdenie druhý týždeň júnový. Istým spôsobom sa možno napájate na ich energiu viac, hlbšie, dávate možno šancu viac intuícii a znižujete mentálnu energiu a získavate konečne tie informácie o tom, že tu je istá atrakcia, že tu je istý pull, niečo vás ťahá k tejto osobe, že niečo na nej alebo na ňom je. Tretí týždeň júnový, 10 mečov,
Končí sa tento silný mentálny ruch, ktorý v hlave ste mali a ktorý vám nedovolil sa pozrieť na situáciu jasno a začínate konečne toto utlmovať a začínate brať veci viac 5-dimenzionálne. A síce spolieham sa na to, že vesmír mi priniesol to, čo je pre moje najvyššie dobro a idem s prúdom. Neidem proti prúdu, nemusím všetko kontrolovať, nemusím tu a teraz vedieť, ako toto dopadne, ale beriem to deň po dni. Začínam byť viac intuitívna, viac veriť v neviditeľné, nemusím mať dôkaz o všetkom. A môžem riskovať, môžem veriť, môžem mať naslepo vieru, že tu niečo sa môže diať medzi nami. Áno, a 4. týždeň tu okamžite dostávate sa do situácie, do energie kráľovnej pohárov, čo znamená, začína prúdiť láska. Môže byť v prvej rade forma sebalásky, ale taktiež je to tá výživná energia. Kráľovná pohárov je definitívne výživná energia, toto je tá istá karta, tá istá energia, kde naozaj ona má sebalásku, má zdravé sebavedomie, je šťastná, vie, kto je, čo môže ponúknuť, čo môže prijať, čo môže dať. Ona má emócie v absolútnom poriadku, v úplnej harmónii, v ekvilibriu. To nie je tento mentálny chaos, toto je harmónia, emočná harmónia. A teda kráľovná pohárov je konečne pripravená, tým, že miluje seba, je konečne pripravená otvoriť tú srdcovú čakru a konečne dať a prijať lásku. S týmto partnerom, ktorému šancu predtým nedala, alebo nedal, môžete byť muž, ok? Teraz ale tú šancu dáte, tú druhú šancu dáte. A či je to naozaj šanca z tohto života, že áno, vy ste sa rozišli a teraz ste sa dali dohromady, pre viacerých z vás áno, lebo je tu tá energia 5 mečov, že teda tu bol konflikt a zrazu tu bude harmónia emočná. Avšak sú tu aj ľudia, ktorým prichádza naozaj do života osudový karmický partner a viem, že niekedy to môže znieť zle, že karmický partner, že tak tu asi niečo dlhujem, toto bude zlé, to bude ťažké, tu si musím niečo splatiť. Nie. V tomto prípade karmický znamená len to, že je to soulmate z minulého života, že už máte za sebou minulé životy a tým, že je tu karta štedrosti, tak práve naopak hovorí o tom, že pravdepodobne vo väčšine prípadov tento partner, ktorý prichádza do vášho života, je ten, ktorý vám niečo dlhuje. Nie vy jemu, lebo je tu tá štedrosť, čiže hovorí o bonuse, o kredite, o ohodnotení, o vrátení niečoho, čo vám niekto dlhuje. Čiže buď ste soulmate, ktorí len chceli ste byť spolu a nikto nikomu nedlhuje nič, čo je tiež fajn, absolútne, alebo je to tak, že je to vo váš prospech, je to vo prospech ľudí, ktorí sú teraz v ohnivom elemente, či už ohnivé znamenia, ak ste v ohnivom elemente tu a teraz nemusíte byť, môžete byť ohnivé znamenie a nemusíte byť v ohnivom elemente. Ale o tom si môžete pozrieť video na elementy, ktoré mám na web stránke, na úvodnej strane. A pokiaľ ste tu a teraz, akékoľvek znamenie, ale v ohnivom elemente, čiže neposedíte, ste viac aktívni, možno hyperaktívni, tak potom áno, toto je znak, že tu a teraz vy ste tá strana v tom novom vzťahu, ktorá bude viac prijímať tú výživnú krásnu energiu a to je presne to, na čom ste sa dohodli ako duše. Wow, fantastické čítanie, veľmi krásny príbeh, máte sa na čo tešiť, je to definitívne o láske. A pokiaľ tu naozaj nehovoríme o partnerskom vzťahu, novom partnerovi alebo starom partnerovi, ktorý sa vracia a teraz naozaj je to fantastické, je to medzi vami wow, tak je to potom o nájdení samého seba, samej seba a tej veľkej sebalásky. Toho, že áno, už viem, kto som, čo som, už sa netrápim, že mi niečo chýba, že niečo nie je fér voči mne, alebo hej, vesmír ma nejako ukrátil, dáva druhým viac a mne menej a tak ďalej. Mnohé mentálne utrpenia si vieme vytvoriť, keď začíname samoľútosťou, to je jedna z najnižších, vlastne to je najnižšia emócia, ktorú môže človek zažiť. Sebaľútosť. A teda ak som v sebaľútosti a ľutujem sa, čo mne sa toto deje, všetky kamarátky sú vydaté, ja som ešte takto a bla bla bla. Ak ja mám tieto myšlienky a z nich potom chcem tvoriť niečo pozitívne, je to veľmi náročné, až nemožné. Kdežto, keď ja začínam meniť to svoje mentálne
A tu je doslova, tu mi hovoria mental torture, čiže mentálne torture je, keď niekoho mučíme, mentálne mučenie. Mentálne mučenie, keď ja zastavím to mentálne mučenie, svoje vlastné mučenie, alebo to je seba mučenie, tak automaticky, a to je z jednej energie do druhej, to sú strašne veľké výkyvy. Pretože 10 mečov je super bolestivá energia. Jej bolo pichnutých 10 mečov do chrbta. Nič príjemné. Toto nebolo nič príjemné. A toto je energia, ktorú ste si prežili. Toto tu bolo. Tu boli tie meče, tu boli tie argumentácie, tu bol to mentálne týranie, seba týranie. Prípadne konflikt s niekým, ktorý bol veľmi, veľmi škaredý. Veľmi naozaj násilný. Či už verbálne, alebo fyzicky. Ale bol. Toto všetko sa končí. Prechádzate novou fázou. Vesmír vás konečne odmenuje. Dáva vám šancu pochopiť, čo sa stalo. Dáva vám šancu znova spolupracovať v tom tíme s tou druhou osobou a s inými osobami. Dáva vám šancu príjmať z vesmíru tú lásku, tú energiu, tú slnečnú energiu, ktorá vás začne vyživovať. A ako výsledok ste v sebaláske, čo je už len jeden kročík od toho, že môžem manifestovať úplne všetko, pretože ja keď z toho mentálneho mučenia, keď ja sa dostávam do energie sebalásky a milujem seba, milujem všetko, čo je okolo mňa, milujem svoju existenciu, to, že som ľudská bytosť tu a teraz, tak ja vlastne sa cez všetko pozerám týmito krásnymi ružovými okuliarmi a vlastne všetko mi je krajšie, všetko mi je lepšie. A aj ľudia, na ktorých som predtým hľadala chyby, zrazu ich príjmam a zdajú sa mi krásni, mám s nimi súcit, mám empatiu a je tu taký ten totálne hippie mood, hej, flower mood, že jednoducho áno, všetko je pekné, všetko je dobré a hlavne ja milujem samu seba. A toto je fantastický priestor, lebo z tohto môžete manifestovať soulmate, pravú lásku, vysnívanú prácu, peniaze, hojnosť, zdravie, čokoľvek. Z tejto energie môžete absolútne manifestovať všetko. Bez tejto energie sa manifestuje veľmi zle. V tejto energii nemanifestujem nič dobré a to bolo výsledok toho, čo sa tu doteraz dialo, ale konečne v júni meníte ten mentálny vzor a tým pádom meníte svoju budúcnosť. Dostávate sa do vysokej vibrácie, vysokej emočnej harmónie, ktorá vám doslova priláka v blízkej budúcnosti to, po čom ste vždy túžili. Absolútne fantastické čítanie. Posledná rada, čo teda radíte ohnivému elementu? Čo radíte ohnivému elementu, prosím, Spirit? Rada pre ohnivý element. Wow, to bola špecifická karta, ktorú chceli. Osudy, jasné. Rozumiem. Absolútne trefné. Ďakujem, Spirit. Vždy ma rozosmejú, keď takto precízne nám dávajú informácie. Čiže 17, 1, 7 je 8. Osmička je vlastne kartou síly, kartou leva. Opäť vaša energia slnečná. Znova je tuto slnko, ale je to karta hviezda. V tarote veľká arkána, čo znamená uzdravenie, čo znamená emočná harmónia, sebaláska, kráľovná pohárov, absolútne tá istá energia. A tu sa volá v tomto balíčku fates, čiže osudy. Toto je osudové. Toto vám patrí. Toto je tá štedrosť vesmíra. Toto vám patrí, z vesmíru, pardon. Štedrosť z vesmíru. Toto vám patrí, toto je vaše. A v podstate, vidíte, ona sa miluje, proste sa objíma samú seba, je šťastná, okolo nej sú všade tie hviezdy, čo sú tie jej priania, túžby, ktoré manifestuje. A toto bol vždy jej osud. Toto si ona sama určila ešte predtým, než sa narodila do tohto fyzického tela, že chce zažiť presne túto energiu. Byť tým kúzelníkom, niečo si povedať, toto chcem a potom to vymanifestovať. Pretože o tom to je. Ak ja sa naučím kontrolovať svoju myseľ a zosúladiť ju s mojimi emóciami a očakávať len to najlepšie v každej situácii, tak vesmír nemôže nič iné robiť, má úplne zviazané ruky, musí mi to dať. Neexistuje iný bypass, toto je de facto. Čiže tu je to konečne
to zosúladenie s tou svojou vnútornou dušou, verte mi, že my keď sme boli energie, predtým, než sme sa inkarnovali, tak sme si určili, že tento život bude krásny. Že bude presne o tomto, o tej sebaláske, o tom naplnení, o tom, že si budem mysľou vytvárať svoju realitu a bude to super jednoduché, pretože ten princíp je neskutočne jednoduchý. Ale komplikuje nám to naše ego, komplikuje nám to táto tretia dimenzia, dualitný systém a tak ďalej, ale čím viac na sebe pracujeme, tým viac sa môžeme odlepiť z týchto, z dualitnej reality a hlavne z toho, že áno, je tu to 3D a sú tu isté limitácie a môžem sa napájať na to, že áno, môj osud je skutočne o tom, že tu a teraz ja si musím tento život užívať, carpe diem. Nič tu nie je super seriózne, nič, čo riešite každý deň, nie je fatálne. Všetko sa dá a všetko je možné. Toto je absolútny odkaz tohto čítania. Všetko sa dá, všetko je možné a tu a teraz pre vás, milé dámy a páni, prišiel čas naplniť si osud a konečne začať manifestovať tie pozitívne, tie vaše sny a túžby, tie hviezdy na nebi, tie vaše hviezdy sú už tu s vami. Nie sú už na nebi, sú na vás, doslova na vás, okolo vás, obklopujú vás, objímajú vás, vyživujú vás. Wow, absolútne fantastické čítanie. Takže, milé dámy a páni, tento mesiac nie je o tom, aby ste všetko zvládli silou. Je o tom, aby ste si dovolili prestať bojovať tam, kde už vaša energia neprináša život. Ak energia tohto čítania s vami rezonuje, vyhláste si ho za svoje v komentári. Napíšte jednoducho, vyhlasujem si toto čítanie za svoje. Služby a informácie. Môžete si objednávať reiki liečby na diaľku. A teda naozaj pozrite si video, o chvíľočku sa objaví na obrazovke vľavo hore. Dozviete sa v tomto videu viac o tom, čo je to reiki, pre koho je určené a ako vám môže pomôcť. Ďalšie moje služby sú regresy minulých životov, a síce tie karmické čistenia, ktoré sme spomenuli, tzv. Reiki z PLR alebo Past Life Regression. Súkromné tarotové čítania, kvetové esencie doktora Bacha, ktoré dávajú do rovnováhy naše emočné telo. Kurzy reiki a kurzy tarotu sú v plnom prúde, takže môžete sa prihlásiť kedykoľvek. Kozmetika J.K. Janik je 100% organická kozmetika. Je to moja kozmetika, nechcem tým povedať, že ja ju vyrábam, ja ju nerobím doma, máme továreň. Je to nadnárodná firma J.K. Janik, viackrát ocenená. V roku 2020 v Anglicku získala ocenenie najlepšej organickej kozmetiky, ale samozrejme je veľmi populárna na Strednom východe, v Afrike a v Indii a samozrejme predávame aj v Amerike a v Kanade. Ak tam žijete, tak sa ozvite. Definitívne môžete si pozrieť web stránku, prečítať si viac. Prvá biodynamická kozmetika na svete, pretože nabíjame produkty 432 Hz. Veľmi zaujímavé, čo je samozrejme frekvencia vesmíru a regenerácie našej DNA. Môžete si teda pozrieť web stránku jkjan.com, je aj v slovenčine, kľudne si môžete prečítať veci. siriustaro2020.com je ďalšia web stránka o tomto kanáli, kde máte hneď na úvodnej strane vysvetlené elementy, ktoré sme spomínali na začiatku, aby ste vedeli sa naučiť naozaj, aký element je aký a teda ako si určím, v ktorom elemente som tu a teraz a teda tým pádom aj ktoré čítanie je pre mňa na tento daný mesiac. Kľudne si pozerajte všetky 4, nie je ich veľa, máte na to celý mesiac, takže môžete si raz za týždeň pozrieť jedno video a povedať si, ok, možno teraz som v tomto elemente alebo nie, tento mesiac som v tomto elemente. Nemeníte elementy každý deň, ak si myslíte, to nie. Nestriedajú sa tak rýchlo, ale áno, môžu sa striedať po niekoľkých týždňoch. Ak chcete, napíšte mi e-mail siriustaro2020@gmail.com. Rada vám odpoviem na akékoľvek otázky, ktoré môžete mať. Ak sa chcete prihlásiť na môj newsletter pre Siriustaro 2020, môžete ísť na web stránku siriustaro2020.com. O 5 sekúnd sa vám na obrazovke objaví malé okienko, kde vložíte svoj e-mail a takto sa prihlásite. Môžete sa odhlásiť kedykoľvek. V newsletteri tam dávam veľa vecí, sú tam rôzne duchovné vedenia, rituály, vysvetlenia spirituálnych pojmov, energetické cvičenia. Hneď na začiatku máte darček, vedenú meditáciu zdarma.
newslettery sú zdarma, čiže keď tam chcete byť, tam ste, keď nechcete, môžete sa odhlásiť, je to veľmi jednoduché, ale máte čo získať, nemáte čo stratiť. Prihlásenie je rýchle, v sekunde doslova, a teda budem sa na vás tešiť aj tam. Je tam už veľmi krásna komunita, ktorá sa za posledné mesiace naplnila, takže prajem vám vedomý a silný a oslobodzujúci jún v energii ohňa, milé dámy a páni. Ďakujem za vašu prítomnosť. Namaste.